Ahojte, vítam vás pri novom videu a v tohto mesačnom testovaní sa pozrieme na Balea Retinol Koncentrát. Pokiaľ milujete skincare, tak určite ste v každej DM-ke videli tieto ich ampulkové sety, pretože oni majú z týchto ampulkových setov viacero druhov, kyselina hyaluronová, vitamín C a tak ďalej, tak ďalej. A nikdy doteraz som ešte neskúšala tento produkt, retinol koncentrát. Keď sa pozriete na zloženie, je to však trošičku zavádzajúci názov, pretože sa vo vnútri nenachádza žiaden retinol. Dokonca ešte v popise napísané to koncentrát s kombináciou z retinolu a bakučiolu spevňuje a vyhladzuje pleť. Ale keď sa pozrieme na samotné zloženie, tak v zložení nájdeme retinyl palmitát, bakučiol a hydroxypinakolón retinoát, ale žiaden retinol. Tieto dve by mali byť slabšie ako samotný retinol, čo však mne osobne celkom vyhovuje a poviem vám prečo. S retinoidmi mám celkovo takúto love-hate relationship, pretože všetci dobre vieme, že robených mnoho výskumov na retinoidy a že sú naozaj účinné. Tie najsilnejšie z nich sú dokonca na predpis, takže áno, skutočne fungujú, to nemusíme nejak špeciálne dokazovať. Ale majú aj množstvo nežiaducich účinkov, ktoré bohužiaľ sa na mojej pleti stále prejavili. A stále, pokiaľ tá daná účinná látka bola v tej vyššej koncentrácii, tak vtedy som mala neskutočne začervenanú pleť a proste sa to nedalo. Vyzeralo som hrozne. Takže jediné retinoidy, ktoré testujem, sú v nižších koncentráciách, dokonca tak nízkych, že na obaloch nie je ani uvedená tá koncentrácia samotná. A to je aj tento prípad, pretože nikde nevidím koncentráciu týchto retinoidov. A plus je tam ešte bakučiol, ktorému sa pripisujú podobné účinky, ako by mal mať retinol alebo iné retinoidy, ale bez nežiaducich účinkov. Tento bakučiol však nie je až tak preskúmaný, nie je na neho robených toľko výskumov ako na retinoidy, takže je to stále také, že je to potenciálne, ale nie je to isté, že má rovnaké účinky alebo obdobné účinky. Ale poďme sa na tento produkt pozrieť. Čo sa mi na ňom páči je to, že máte tu na 7-dňovú kúru a tieto ampulky nie sú sklenené, ale sú takéto nejaké plastové, ktoré iba ostrihnete alebo otrhnete. Konkrétne tento produkt ale na prvom mieste obsahuje dimethicone, čo je silikón, takže bacha na to, pokiaľ máte tendenciu mať upchaté pory, keď používate niečo silikónové, toto nemusí byť naozaj pre každého. A taktiež sú tam tie retinoidy, ktoré môžu spôsobiť podráždenie, čiže mňa primárne bude zaujímať to, niečo to účinkuje, pretože pri 7-dňovom testovaní samozrejme nemôžete vidieť účinky retinoidov, to je fikcia. Ale skôr ma zaujíma to, ako to bude moja pleť znášať pri 7-dňovom používaní, či bude začervenaná, alebo nebude, a tak ďalej, takže som veľmi zvedavá a ja už nebudem ďalej kecať, takže poďme na to. Samotnú ampulku môžete otvoriť tak, že vlastne chytíte tento vrchný zobáčik, alebo ako to nazvať, a vykrútite to a potom otrhnete. Alebo môžete si potom pokojne zobrať aj nejaké nožnice, také trošku tekutejšie. A som zvedala, či mi to vystačí na tvár, krk a dekolt. Je to také trošku keby masnejšie, zdá sa mi, pocitovo. Dnes je 5. deň a ja som sa rozhodla, že sa tam trošku prihovorím, pretože už mám za sebou, ako vidíte, 4 dni. A som milo prekvapená, pretože na mojej pleti sa zatiaľ neobjavilo žiadne podráždenie. A to mi naznačuje to, že retinoidy, ktoré sa nachádzajú v týchto ampulkách, sú trošku v nižšej koncentrácii, čiže nie úplne v tej najvyššej koncentrácii, aká je možná pri retinoidoch. Čo na jednej strane znamená to, že samozrejme účinky budú viditeľné neskôr, ale na druhej strane pre mňa je to potešujúce, pretože nemám podráždenú pleť, čiže viem ich používať aj dlhodobo. Jediné, čo mi vadí, je trošičku tá konzistencia, ktorá je taká silikónovo-olejová, také, je to zvlášť také silikónové a zároveň aj akoby masné trošku, ale nie veľmi, ale používam to na večer a na večer proste človeku jedno, keď ide spať. Takže takto. OK, takže idem použiť piatú ampulku. A na obale sa nikde nepíše, koľko je tam mililitrov,
A hľadala som to dokonca aj na stránke DM-ky, ale nikde neviem zistiť, koľko mililitrov sa nachádza v jednej ampulke, čo je trošičku zvláštne, ale produkt vystačí na celú tvár, krk a dekolt, takže je ho tam dosť, aby sa to použilo na to, na čo treba. Trošičku sa to ťažšie rozlučuje kvôli tej konzistencii. Balea retinol koncentrát spotrebovaný a ja som bola s týmto produktom veľmi spokojná. Počas 7-dňového testovania sa na mojej pleti neobjavilo žiadne podráždenie. Aj keď jeden deň som mala trošku začervenanú pleť, možno to bolo vidno na kamere, neviem, uvidím, keď to budem strihať, ale to bolo presne v deň, kedy sme maľovali balkón a mi na tvár popadlo také kvapúčky farby, tak som to drhla. Ale nebolo to kvôli tomu, pretože na ďalší deň som už mala pleť úplne v pohode. A viem, že keratinoidy používam dlhodobo, tak mám stále horšiu a horšiu pleť. A pri tomto sa to vôbec nestalo. Čiže žiadne začervenanie, žiadne podráždenie. Takže ozaj je tam tá koncentrácia nižšia, nie je úplne najvyššia, ale to je úplne vhodné pre môj typ pleti, alebo možno pre začiatočníkov. Takže poďme teraz na pozitíva tohto produktu. Pozitívna je dostupnosť, pretože to viete kúpiť v každej DM-ke. Ďalšie pozitívum je cena, pretože je to naozaj lacné v porovnaní s inými takýmito 7-dňovými kúrami. Skvelé je aj to, že tieto ampulky nie sú v sklenených nádobách a v takých nejakých divných plastových, neviem čo to je za materiál. To je stačí iba otrhnúť alebo odstrihnúť, nemusí sa bať lámania, neporežete sa pri tom. Takže ak ste chceli nejaké takéto kúry 7-dňové skúšať a bali ste sa lámania skla, tak tieto balea koncentráty sú presne pre vás vyrobené. Ďalšou výhodou je to, že tie retinoidy, ktoré sa nachádzajú vo vnútri, sú v nižšej koncentrácii, čo je vhodné pre ľudí s veľmi citlivou pleťou. Na druhej strane to môže byť aj nevýhoda, pretože ak niekto chce vidieť účinky veľmi rýchlo a už niekedy používal retinoidy, používal dokonca v tej najvyššej koncentrácii a vie, že môže ich používať, tak pre neho je to možno nevýhoda, že je to dosť slabé v tomto prípade, čiže naozaj to nie je určené pre ľudí, ktorí už aktívne používajú retinoidy. Skôr by som to odporúčala pre ľuďom, ktorí začínajú alebo ktorí majú veľmi citlivú pleť a mali v minulosti zlú reakciu na retinoidy alebo retinol, ktoré boli v dosť vysokej koncentrácii. Nevýhoda je aj taktiež tá, že trošku klamlivý názov na obale, vpredu je napísané retinol, ale vzadu v zložení tu vidím iba retinol palmitát a hydroxypinakon retinoát. A potom je tam ešte bakučiol, ktorý v podstate vôbec nie je ani retinoid. Takže bacha na to, neobsahuje tu retinol, alebo je tu možno nejaká tlačová chyba a nie je to tu uvedené v zložení. Takže takto, ale za mňa všeho všudy určite odporúčam. Je to vhodné pre ľudí, ktorí majú citlivejšiu pleť, alebo ak ste začiatočníci, alebo ak to chcete možno ako takú prevenciu, že ste vo veku, kedy ešte nemáte vrásky, ale viete, že už pomaličky prichádzajú. Takže toto môže byť naozaj skvelé pre vás. Za mňa super produkt, takže ho odporúčam. Do komentárov mi určite dajte vedieť, či ste skúšali niektorý z týchto balea koncentrátov, pretože oni ich majú viac a ktorý je váš najobľúbenejší. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!